V minulom videu sme si vysvetlili základ voľnej chôdzy koňa v kruhovke bez použitia lonže. Dnes sa pozrieme hlbšie na túto tému a zameriame sa na to, prečo je dôležité venovať pozornosť nielen cvičeniu, ale aj načasovaniu prestávok, odmeňovaniu a vytvoreniu priestoru na rozmýšľanie pre nášho koňa. Prestávky sú počas lonžovania veľmi nevyhnutné. Sú to časy, kedy si váš koň môže oddychnúť, zrelaxovať sa a spracovať informácie. Po náročnom cvičení alebo sérii cvičení môžu prestávky pomôcť znížiť stres a udržať koncentráciu. Pamätajte, že lonžovanie by malo byť zážitkom pre obe strany a preto je dôležité venovať pozornosť aj potrebám vášho koníka. Je tiež dôležité odmeňovať vášho koňa. Pozitívne posilňovanie môže mať veľký vplyv na učenie a správanie sa vášho koňa. Môžete použiť odmeňovanie v podobe maškrt, pohľadkania alebo jednoducho slovnej pochvaly. Celkovo je dôležité mať na pamäti, že pauzy a odmeňovanie nie sú neoddeliteľnou súčasťou lonžovania. Tieto momenty umožňujú vášmu koníkovi relaxovať a učiť sa udržiavať pozitívny vzťah celkovo s vami. Vždy si uvedomujte potreby svojho koňa a robte všetko preto, aby bol tréning pre neho príjemný a užitočný. Navyše môžete pracovať na rôznych cvikoch na zvýšenie flexibility, vyváženia a sily vášho koňa. To môže zahŕňať cviky na ohýbanie, posilňovanie svalov zadnej časti tela alebo prácu vo uvoľnení a zlepšenie jeho držania tela. Tieto cviky nielenže prispievajú k fyzickej kondícii vášho koňa, ale tiež budujú vzájomnú dôveru a porozumenie. Okrem cvičenia je dôležité tiež využívať čas na zbližovanie sa s vašim koníkom. Môžete si napríklad zobrať čas na hladkanie, čistenie alebo jednoducho stráviť čas spolu v záhrade alebo na prechádzke. Tieto momenty upevňujú náš vzťah a pomáhajú vašemu koníkovi cítiť sa pripútaný a dôležitý. Celkovo je práca zo zeme skvelým spôsobom, ako posilniť vzťah s vašim koníkom. Snáď som toho vysvetlila dosť a toto sú už ilustračné zábery z nášho tréningu.